Je tu ďalší z série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, 20 toľko bodov za správnu odpoveď. To bude 5 a to je F. Severná Korea. Slabý internet, takže uvidíme, či z toho niečo bude. Áno. Perpetuum mobile. Stroj. Sedem. O 10. O 20. O 40. O 80. O 160. To bude 217. 317, tak. Majonéza, vajcia a olej. Macocha, Moravský kres. Seismograf. Arachnofobia. UNESCO. Dvakrát toľko. Minus 2, 4, 3 na 2, 9. Kamerun, Afrika. Ruda nad Moravou. Polsezar, Modrá váza. Ponožka Fusakla. Dve. Ideme. Oblečenie jedno. Sukňa druhá. Farba 3. Kameň 4. No a to asi je všetko. Vidím iba 4. Mongolsko, Ulaanbaatar. To nám dokopy veľa červeného, ale nie špicaš. To vyzerá byť toto. Jednotka. Španielsko, euro. Hanna Montana to bolo pred chvíľou. Polsko, zloty. Bolo to medzi 300 alebo 200. 271, 282. Špavok, amoniak. Karlov most, Praha. DDT, hubenie hmyzu. No. 7x2 je 14, 9x4 je 36. To mi nejako nejde. 9, 13, sčítať a potom odčítať. 13 minus 9, 7, 11, nepasuje. Vymením otázku, nemám veľa času. Svoboda, spravedlivosť, solidarita, ČSD. Metafora, vonkajšia podobnosť. No, 5. Ako dostanem 118. 5. Sčítať všetko dokopy a vynásobiť dvomi.
80, 50, 16, 2, 32. Bielý, takže toto vypadá. Dve zelené vypadajú. Zelené, bielý kruh není. Málo času vymeniť. Dusík. Texas, USA, to netuším. 9, 11, 14, 8. 19, 28, 20, 28, 42, 17, 30 plus 12. Krát 3 je 6, krát 1 je 6, krát 18, krát 0 je 0. Vody som pak Liverpool alebo Everton. Dáme Everton. Everton. Žitkovská bohynie. Everton. Everton. Goodison Park. Vynásobiť, videli. 32 ďalno 48. Kytice Marička Magdonová. Svatebný koštile, vodník, poklad, tam patrí. Berylium, BE, B by mal byť bor. Tri. Monopol. Koncern. Konzorcium. Konzorcium, spoločníci,